Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní 7. dielu Ze šupu na šupu. A keďže dnes máme diel s takýmto krásnym magickým číslom, rozhodli sme sa, že vypočujeme hlas ľudu a na odporúčanie našich fanúšikov dnes budeme jesť, nie my vlastne, ale tuto náš borec, jesť cesnak. Ale nie hociaký, ale tento svinský, čínsky, hnusný, štiplavý cesnak, ktorý je jednoznačne obskúrnejší a záľudnejší ako cibula z minulého dielu. A teraz, nech sa páči. Oj! Takto sa chrúme svinský čínsky cesnak. Cesnak zaiste riadne štípe. Dúfame, že toto náš borec dneska prežije. A náš borec sa hrá na jelenia v ruji. Fúha, aj náš borec má... Ubezpečujeme vás, že zatiaľ je mentálne v poriadku. Dúfam, že tento diel nebudeme vysielať posmrtne. S tým svinským čínskym cesnakom to bol, tuším, zlý nápad. Náš borec pozbieral všetky sily, čo v ňom zostali a snaží sa dojesť tento svinský čínsky cesnak. Ľudia, čo ste nám toto poradili? Vy ste snáď svine úplné. Toť šupa. Nevadí. S našim borcom to vyzerá veľmi zle. Ja to nedám. On povedal, že to nedá. A toto je fail nášho borca. Vidíte, cesnak skončil presne tuto. Hnusný svinský čínsky cesnak. Nevadí. Aj napriek neúspechu nášho borca vám ďakujeme za pozornosť a dúfame, že nás budete sledovať aj na budúce.